Ahojte a vítajte pri sledovaní podcastu o analytike a biznise. Ako začínajúci podcast veľmi oceníme každé jedno zdieľanie, či už na YouTube alebo zo Spotify, a na Spotify máte taktiež možnosť nás ohviezdičkovať. Ďakujeme pekne. Dnes tu máme Stevieho Jacaka z agentúry Ink Media, ktorý k nám pricestoval až z Košic, tak ďakujeme, že si prijal naše pozvanie. S radosťou ďakujem pekne za pozvanie. Budeme sa spoločne dneska baviť o e-mail marketingu hlavne, a teda tým, že toto je analytický podcast, tak sa budeme baviť o tej aj analytickej stránke toho e-mail marketingu. Ale začali by sme najskôr tým, že spoznáme trošku teba. Tak nám povedz niečo o sebe, ako si začal túto kariéru, aké máš možno skúsenosti v oblasti e-mail marketingu, o ktorom sa budeme baviť dneska viac. Takže 8 rokov dozadu v podstate som prvýkrát prišiel do kontaktu s e-mail marketingom. Bolo to v takej jednej menšej firme, ktorá mala viacero e-shopov. Okrem toho som ale samozrejme venoval sa aj iným veciam. V podstate som tam bol marketér na tieto veci. Veľa som si vtedy odskúšal. Zároveň sa mi extrémne zapáčil ten e-mail marketing. No a vtedy som aj prišiel prvýkrát do kontaktu s mojim obľúbeným nástrojom MailerLite, ktorý v podstate používame aj dnes u mnohých klientov. No a následne potom moja cesta ma viedla k freelancingu. Chvíľu som freelancoval, edukoval som ľudí cez rôzne workshopy, e-mail marketing, popri tom ale samozrejme aj sociálne siete a napríklad Facebook reklamu. No a následne ako tie workshopy sa diali, pribúdali aj klienti, pribúdala mi robota, tým pádom som potreboval postupne viac a viac ľudí. S ľuďmi vlastne už sa ako keby pomaličky vedome alebo aj nevedome tvoril koncept takej ako keby agentúry marketingovej. No a následne takýmto spôsobom vznikla prvá fáza agentúry Ink Media, ktorú som založil. Následne ale potom som sa spojil ešte s mojím kolegom, ktorý v podstate určité obdobie pre mňa pracoval. No a následne sme takto vznikli. V podstate našu cestu sme odštartovali spoločne od roku 2019. No a ako išiel ten čas, tak niektorým klientom sme ten e-mail marketing aj riešili. Samozrejme, ale tým, že sme boli full servisová agentúra, tak sme riešili aj kadečo možné iné. No a po tých rokoch prišla prvýkrát príležitosť v podstate tomu e-mail marketingu venovať plnú pozornosť, aj vďaka tomu, že sme sa zapojili do skupiny Visibility 360 Group, kde v podstate sme si uvedomili, že vo Visibility alebo celkovo v skupine nie je úplne vyplnený ten priestor tým e-mail marketingom, tak sme si povedali, že sa toho chopíme, lebo pre nás ten e-mail marketing v podstate znamená to, že prepája naše najsilnejšie stránky, ktoré v agentúre máme, a to je v podstate tvorba kontentu, strategický prístup a vizualita. Toto sú pre nás najsilnejšie domény, bo roky robíme klientom rôzne brandy, rôzne stratégie sme urobili, mnohé kontenty sme vlastne vytvorili, či už v slovenskom, anglickom alebo nemeckom jazyku, pretože mám copywritera, ktorý dokáže s tými jazykmi veľmi pekne pracovať. No a v podstate to je celé. Takto sa dostávame do dnešného bodu, kedy vlastne tomu e-mail marketingu sa venujeme naplno. Máme plno klientov, dovolím si povedať, že sú to desiatky, ktorým vlastne obhospodárujeme túto prácu alebo túto činnosť. A v podstate je to také kombo e-commerce projektov a bežných klasických projektov, kde potom podľa toho vyberáme aj nástroje, cez ktoré túto prácu riešime. Teda správne som to pochopila, že vy sa teraz už vlastne zameriavate len na ten e-mail marketing, že iné sféry už neriešite aktuálne v Ink Media? Percentuálne e-mail marketing v našej firme aktuálne tvorí zhruba takých 70% činnosti už. Okay. Pokročili sme hlavne posledné 2 roky, ale určite tých 70% už tam je, možno aj viac. Pretože stále menej a menej tej ďalšej roboty prijímame k nám a skôr to snažíme sa roztriediť do skupiny. Čiže keď k nám príde klient napríklad, ktorý má záujem o výkonové kampane, tak to v podstate posúvame do skupiny. Ak je to nejaká forma kontentu ešte stále, tak to áno, napríklad popri tom, ako robíme email marketing, vieme vyriešiť aj nejaký LinkedIn alebo články na web a tak ďalej, ale v podstate primárne sa fokusujeme na ten email marketing a do budúcnosti v podstate túto činnosť len chceme
mierne rozdeliť ešte na ďalšie služby, ktoré sa venujú v podstate dátam ako takým, čiže tomu osobnému údaju. A tam ako vidím veľký potenciál a vieme aj tiež s tým pracovať pri chatbotoch, alebo SMS marketing, alebo push notifikácie, prípadne nejaká webová personalizácia. A v podstate to je tak zgrupené dokopy, hej, že máme radi prácu s tými dátami, ktoré vlastne ten klient vlastní, inak povedané. A vie s nimi následne pracovať. Okay. Ty keď si sa predstavoval, tak si použil také slovo, že ťa to extrémne zaujalo, ten e-mail marketing, tak v čom? Lebo teda ten online marketing je naozaj dosť taká široká oblasť. A prečo práve tento e-mail marketing, že čo je na ňom také extrémne zaujímavé pre teba? Ono je to taká skladačka, by som to nazval, že veľmi sa mi páči to, ako v podstate sa nad tým človek vie zamýšľať strategicky, ako bude tvoriť tie newslettere, ako bude tvoriť tie automatizácie, ako bude pracovať ako bude zbierať nové kontakty. A keď to tak spojím dokopy, tak všetko má vlastne svoj význam. Je to veľmi dôležité vlastne na to, aby ten e-mail marketing bol úspešný, ale v podstate sa tam ešte napájajú ďalšie činnosti, ako napríklad práve to, že ten newsletter musí veľmi pekne vyzerať, musí mať štruktúru, musí mať nejakú formu, aj ten content, a keď to všetko spojíme dokopy, tak je to naozaj zaujímavá vec. Hej, že nie je to v podstate len ako keby jednosmerná záležitosť, ktorá robí len to, ale v podstate v tom e-mail marketingu sa dokáže vyblázniť človek, ktorý je viac kreatívec, ale aj človek, ktorý je viac kontenťák, ale aj človek, ktorý má rád možno také tie strategické veci, vďaka ktorým môže vymýšľať rôzne workflows, ktoré tam vie zaprocesovať. Mm-hmm. Tak ja som tu mala takú otázku pripravenú, že mnohí hovoria o tom, že e-mail marketing je už mŕtvý, no tak asi keď to robíte, není. Ale čo hovoríš na takéto niečo, že niektorí teda tvrdia, že to už dávno nefunguje, iní tvrdia, že to je najlepší nástroj na svete, že najviac konverzií mám práve cez e-mail marketing. Že dá sa to nejak plošne povedať, alebo záleží to od biznisu? Aký máš na toto ty pohľad? E-mail marketing je určite vhodný pre každý biznis. Tam ako keby nie je nejaká výnimka, ale ľudia majú tento názor hlavne preto, lebo vnímajú to tak, že v podstate tie e-maily vám spamujú schránku. Hej? Čiže z tejto pozície áno, mohol tam byť ten pocit, že takáto služba nemusí dávať zmysel, alebo že to nemusí úplne fungovať. Len v podstate tá realita je tá, že ako postupujeme v tom čase a vyvíja sa každá jedna sociálna sieť a vyvíja sa ten marketing a vyvíjajú sa tie dáta a osobné údaje, tak v podstate dáva veľký zmysel pracovať s tými dátami, ktoré klient vlastní. A v podstate e-mail je jedna z foriem, ako pracovať s tými dátami. No a tým pádom vzniká taký drobný boom aj kvôli tým všetkým opatreniam a zmenám áno, v tej analytike, ale aj v osobných údajoch. Tým pádom ten e-mail marketing dáva stále väčší zmysel, hej, v rámci využívania. Čiže v podstate mŕtvý určite nie je, skôr sa rozvíja a aj štatistiky hovoria, že veľké percento ľudí oveľa radšej otvorí e-mail, než napríklad scrolluje cez sociálne siete, alebo respektíve väčšia efektivita môže byť z e-mailov, než práve z tých rôznych príspevkov na sociálnych sieťach. Čiže za nás ako keby určite výborný smer, ktorému sa oplatí venovať stále viac a viac. S tým súhlasím, teda hlavne s tým, že sú to nejaké dáta, ktoré tá firma vlastní, čo je super, lebo ja to tiež vždycky hovorím, že je fajn mať svoj web a je fajn mať tie e-mailové adresy, lebo to vám v podstate to podlieha našim vlastným pravidlám, ako si to nastavíme, tak to máme zatiaľ, čo tie sociálne siete alebo takéto podobné prostredia nikdy nevie človek, čo si vymyslia, hej, takže keď celý biznis je vybudovaný len na niečom takomto, tak je to vždycky také trošku vrtké, by som povedala. Presne tak. A týmto si super vlastne nadviazal na tú tému, ktorej by som sa chcela venovať tak bližšie. A to je práve ochrana osobných údajov, pretože v analytike to naozaj veľmi intenzívne riešime. Mali sme už prvý podcast s kolegom Peťom
kde sme tiež riešili vlastne zber dát a GDPR a ochranu a všetky tieto veci. A napriek tomu, že my teda o tom veľa rozprávame, tak sa stretávame s tým, že stále veľa ľudí nevie, že ako to teda má byť. Tak tú analytiku sme tak opisovali v minulom podcaste, ale skús nám ty povedať, že ak chce byť niekto v súlade s GDPR a naozaj rešpektovať to súkromie tých používateľov, tak ako by mal ten e-mail marketing vyzerať? Čo by mal spĺňať? Ako napríklad zbierame tie adresy a ako sa to dotýka personalizácie? Začneme od toho zberu napríklad. Jasné. Tak v podstate, čo sa týka zberu kontaktov, tak v zásade tá najjednoduchšia forma, ktorá funguje za každého počasia, je v podstate mať aj ten súhlas napríklad s tým subscribom, hej, od daného zákazníka alebo od daného klienta alebo od toho kontaktu. Čiže to je alfa omega, mať ten súhlas. A keď sa bavíme o tom súhlasa, tak ja poznám také slovíčko, že double opt-in. Čo to znamená? A mali by sme vlastne realizovať ten double opt-in? V podstate ten double opt-in regulérne využívame. Je to fajn vec, lebo v podstate to chráni aj samotnú schránku alebo respektíve chráni to aj samotnú databázu pred rôznymi kontaktmi, ktoré by mohli byť možno nevyžiadané alebo nejakým spamom, lebo stáva sa občas, že cez tie odberné formuláre sa aj prihlasujú rôzne spamerské mailové adresy a ten double opt-in vie tak v podstate ochrániť aj tú samotnú databázu pred bordelom. Čiže určite je to fajn, my to radi využívame. Sice to trochu vytvára viac činností pre toho samotného užívateľa, pre ten samotný kontakt, ale aj napriek tomu je to dôležitá vec. Hej. Čiže ten double opt-in fajn, je to normálna záležitosť, ktorá sa už bežne používa pri odbere kontaktov a preferujeme to. Hej. V podstate každá aplikácia, ktorú používame, ten double opt-in podporuje, takže áno. A potom, keď už máte teda tú e-mailovú adresu, tak GDPR alebo podobné predpisy o ochrane osobných údajov nejakým spôsobom ovplyvňuje aj personalizáciu tých kampaní, alebo je to tak, že keď už raz mám tú adresu, tak už si s ňou môžem robiť, čo chcem, hej? V podstate, keď ten kontakt nám dal súhlas so spracovaním tých osobných údajov, tak v zásade môžeme si dovoliť pracovať s tým kontaktom ako takým. A to, že bude dostávať personalizovaný content, je len výhoda pre toho daného človeka. Čiže skôr by som povedal tak, že je oveľa viac zlé, keď ten daný kontakt, zákazník alebo klient dostáva nepersonalizovaný obsah. Ale samotné GDPR úplne neovplyvňuje to, že či môže dostať ten kontakt personalizovaný obsah alebo nepersonalizovaný. Celé to v zásade stojí aj tak trochu na preferenciách toho daného kontaktu. Lebo mnohokrát my sa aj pýtame, keď niekto dá nám odber, tak dostáva automatizovaný e-mail, kde si môže vyplniť preferencie. Alebo sú to e-shopy, kde v podstate pracujeme už s umelou inteligenciou a tá už vyslovene vie o tom kontakte niečo, hej, na základe ktorého už ho automaticky segmentuje a následne už potom o to efektívnejšie vieme personalizovať. Čiže v podstate odpoveď je, že je to len výhoda, keď ten content je už potom personalizovaný na toho zákazníka, ale vyslovene GDPR to neovplyvňuje. Ty si spomenul tiež také jedno zázračné slovíčko tejto doby, umelá inteligencia. Áno. Tá, ktorú využívate, je súčasťou toho nástroja, ktorý vy využívate? Áno. Pre e-commerce používame nástroj Samba AI, kde v podstate tá umelá inteligencia je priamo zabudovaná v danej aplikácii. Neslúži na tvorbu predmetov alebo na tvorbu kontentu daného newslettera. Na to v podstate tá funkcionalita tam ešte nie je. Takéto funkcionality sú teraz v podstate ako nejaká pridaná hodnota v tých bežných e-mail marketingových aplikáciách, ako je napríklad ten MailerLite, ktorý som spomínal. Ale Samba ide inou cestou. Samba sa v podstate vďaka umelej inteligencii učí z dát.
Učí sa z objednávok, učí sa z produktov, učí sa zo zákazníckých zoznamov a zároveň na webovej stránke je trackovací kód, ktorý vlastne sleduje tú cestu toho zákazníka a to všetko tieto dáta kombinuje dokopy. No a následne potom efekt je ten, že keď my vytvárame newsletter a napríklad nastavujeme dynamicky, kde my nerozhodujeme o tom, aké produkty budú v newsletteri, tak v podstate to vyberá umelá inteligencia na základe správania toho daného zákazníka. Čiže o to konkrétnejší produktový obsah dokáže ten zákazník dostať, čo aj zvyšuje nám efektivitu práve z takejto činnosti. Takže správne to rozumiem, že v podstate čo robí tento nástroj je, že už nerieši len to, že prišla mi adresa a dajme tomu, že prihlásila sa, ja neviem, z tohto a podľa toho zatriedím, ale on v podstate spája správanie toho používateľa na webe s tým, že čo mu potom príde, tak to je? Áno, presne tak. Myslím si, že budúcnosť všetkých týchto nástrojov tkvie v tom, že budú mať svoju vlastnú analytiku. Budú mať svoje vlastné spôsoby merania konverzií, svoje vlastné atribučné modely a k tomu spejeme. Presne aj napríklad Samba AI razí túto cestu, že v podstate nepotrebujeme absolútne žiaden iný analytický nástroj, ale všetko si vieme vyanalizovať už v podstate tam. A všetko sa vlastne deje v tom jednom nástroji, čiže aj keby napríklad na webovej stránke nebol Google Analytics, tak my v podstate dokážeme merať úspešnosť. Hej, čiže tých kampaní. Ale... úspešnosť tých kampaní, presne tak, ako v rámci tých e-mail marketingových kampaní. To sme sa vlastne, zase super sme premostili k tej analytike, ktorú som tu mala ako ďalšiu tému. A mala som teda túto otázku, že ako vyhodnocujete kampanie. Takže používate tento nástroj, alebo používate to podľa toho, že cez čo to rozposielate, alebo akým spôsobom? Momentálne sme na takom ráz cesti, by som povedal, lebo minulý rok aj v rámci tých zmien, že zanikol Universal Analytics, prišla Analytics 4, tak veľa zmien sa tým udialo. Hlavne ako za nás veľa zmien v tom e-mail marketingu určite, lebo v podstate cez ten Universal Analytics sme dokázali merať pomerne efektívne ako priame konverzie, tak aj asistované konverzie, čo pri tej tvorbe kontentu si myslím, že boli veľmi dôležité. Hej? Rovnako ako aj tie priame. No a tým, že to zaniklo a prišla Analytics 4, tak to trochu skomplikovalo tú prácu s dátami, ale zároveň s tým prišla tá ambícia posunúť to trochu iným smerom a vznikajú nové atribučné modely alebo spôsoby merania konverzií práve cez tieto nástroje. No a Samba AI napríklad ešte síce to nemá pilotne spustené, ale my už sme v beta verzii, dokážeme už cez ich vlastný atribučný model sledovať úspešnosť newsletterov, čo v podstate znamená to, že priamo cez tie trackovacie kódy na webe a priamo aj cez to správanie zákazníka dokážeme zistiť, že áno, ak ten zákazník otvoril newsletter napríklad a preklikol sa a zároveň v tom nejakom 10-dňovom časovom okne urobil objednávku, tak to v podstate priraďuje k tomu newsletteru, ktorý bol odoslaný v danom časovom termíne. A ešte sa rozlišuje to na priamu konverziu asistovanú, čiže keď bol len open rate, ale vznikla konverzia, tak je to zväčša tá asistovaná. A keď vlastne bol aj ten click rate pri tom, tak v zásade je to priama konverzia. Ale predpokladám, že tieto nástroje, aj keď je to Samba AI, keď je to vlastne, keď to spĺňa GDPR, tak to aj tak podlieha tomu schváleniu cookie listy, alebo to funguje inak? Určite áno. Nie je to úplne 100%, samozrejme, tiež to podlieha cookie liste, ale aj napriek tomu tie dáta dokážu byť stále o niečo pozitívnejšie alebo konkrétnejšie, ako napríklad Google Analytics 4. Keď sa bavíme o newsletterových kampaniach. Presne tak. Okay. To je v podstate, že ak tak máme nejaký nástroj, ktorý nám vyhodnocuje tie metriky. Môže to byť teda Google Analytics 4, môže to byť Samba AI alebo niečo podobné. Ako sme už načali, tak ak to robíme
v súlade s GDPR, tak vždycky tam máme nejaký obmedzený pool tých dát podľa toho, koľko máme schválených cookies, koľko nie. To je ako keby jedna vec, že dobre, ten technický nástroj, v ktorom sa pozerám na to, že čo. Ale ja som mala skôr potom ešte otázku ako keby o krok vopred, že aké metriky vyhodnocujem pri tých kampaniach, že Jasne. pri každej to isté, hej, že plošne si poviete, že všade sledujeme open rate, click-through rate vybavené, alebo robíte nejakú stratégiu, že skôr ako keby tak strategicky by ma zaujímalo to vyhodnocovanie. Samozrejme, u väčšiny klientov robíme aj email marketingové stratégie a definujeme tie KPIs, ktoré budeme sledovať. Ale primárne tá analytika alebo tie metriky v email marketingu nie sú až v nejakom obrovskom množstve. Hej. Čo my vieme sledovať je v podstate ten open rate, ten click rate, v niektorých aplikáciách aj v podstate ten engagement v rámci toho newslettera, nejaké CTR-ko alebo niečo také. No a potom následne už vieme sledovať len tú konverziu v tom nástroji ako takom. Ale samozrejme, každá aplikácia email marketingová má zároveň aj tú možnosť prideľovať UTM parametre k jednotlivým linkom v newsletteri. Čiže potom ešte nejaké metriky vieme si pozrieť v Analyticse, ako napríklad čas strávený na webe, alebo tú mieru odchodu z web stránky, čo nám opäť ako dotvára ten ďalší obraz, ten nejaký následujúci, ktorý sa deje po prekliku na web stránku. A tak si určite nejakú takúto stratégiu a je to v podstate potom tak, že po každom tom newsletteri vyhodnocujete, ako to bolo úspešné a podľa toho potom prispôsobujete tú stratégiu, alebo ako prebieha nejaká tá optimalizácia potom? V začiatkoch, keď pripravíme stratégiu, tak v zásade sa aj držíme s tým, že nakoľko to už robíme roky, tak sme presvedčení o tom, že to, čo nastavíme, tak nejak extra meniť nebudeme musieť určitý čas. Ale samozrejme, kde sa to mení najviac, sú potom tie automatizácie, ktoré prispôsobujeme vždy na mieru. Hej. Čiže keď napríklad vďaka stratégii máme veľmi pekne a úspešne nastavený content cez bežné rozosielanie newsletterov, to sú v podstate nazvime to, že manuálna časť tej práce, tak potom tie automatizácie ale dosť ohýbame. Hej? Lebo tie sa nedá naplánovať všetky dopredu. Dá sa v podstate stanoviť, že čo budeme chcieť automatizovať, ale v podstate ten content alebo tie štruktúry alebo to rozloženie ohýbame vždy podľa toho, aký cieľ v podstate chceme splniť cez tie automatizácie. Napríklad pri e-bookoch je úplne iný prístup ako napríklad pri zbieraní kontaktov a možno pri nejakej welcome message. Opäť pri narodeninách je iný prístup, alebo keď, ja neviem, v niektorých firmách, kde nie sme priamo v e-commerce segmente, môžu byť aj niektoré dátumy veľmi dôležité, ako napríklad podpísanie zmluvy s klientom a pripomenúť sa mu možno o rok, nejak mu poďakovať, alebo pripomenúť sa mu, lebo aj toto sú veľmi dôležité veci, ale zväčša sa stretávame s tým, že to, čo vymyslíme v rámci tej stratégie, tak sa toho v podstate vieme pomerne efektívne držať a tú optimalizáciu skôr robíme v zmysle toho kontentu, že sledujeme, ako vlastne tí ľudia dokážu sa stotožniť s tým, čo posielame, a to nám veľmi pekne ukazuje open rate a click rate, ktorý sa v priebehu času mení. Hej? Lebo samozrejme, občas sa stretneme s tým, že prvé newslettere, ktoré pošleme, dokážu mať vyššie open raty a potom postupom času to klesá. A keď to klesá, tak vlastne identifikujeme problém, prečo to klesá, a následne sa to snažíme optimalizovať efektívnejšími predmetmi a aj tie click raty v podstate optimalizujeme tým, že tá štruktúra môže byť nejaká svižnejšia, rýchlejšia, call to action buttony bližšie k očiam toho zákazníka a potom následne aj takto dvíhame tie percentá. Takže to je taký bežný jav, že v podstate začneš rozposielať newsletter a máš pocit, že ako super to ide a začne to klesať, že tak sa to zvykne diať. A čo väčšinou za tým býva, že tých ľudí to prestane zaujímať, začne ich to nudiť, že treba to obmeniť, alebo sú rôzne tie dôvody? Záleží od intenzity. Keďže máme
väčšinu klientov z e-commerce, tak tam samozrejme tá intenzita je vyššia. Čiže tam si musíme dávať pozor, aby sme tých ľudí akože nejak extra neunudili. Ale darí sa nám to veľmi efektívne riešiť aj tým, že napríklad tá Samba AI má aj tú schopnosť optimalizovať ten predmet. Čiže napríklad my navrhneme cirka nejakých 10-20 predmetov, vložíme ich do systému a potom necháme na základe nejakej tej analytiky alebo dát toho daného nástroja vybrať ten najlepší predmet a poslať to na tú databázu a tam vidíme v podstate opäť nejaký posun, hej, že vieme ten open rate opäť trochu navýšiť a tak. Ale aj napriek tomu, že zvyknú tie open ratey klesať, tak musím povedať, že darí sa nám držať sa priemeru alebo byť nad priemer. Roky sa nám nestalo, že by sme boli s nejakým projektom pod priemer, pretože si dávame veľký pozor na to, aby tie predmety boli skvelé. Zároveň ale pri tých predmetoch im sekundujú prehydre, ktoré sú v podstate také dlhšie, o trošku dlhšie frázičky, ktoré sa zobrazujú pod predmetmi, alebo v závislosti od e-mailového klienta, že kde sa nachádza ten predmet, teda prehyder. A aj ten dopomáha potom k tomu, aby ten zákazník sa efektívnejšie rozhodol, či chce sa prekliknúť alebo nie do toho newslettera. No to je zaujímavé, lebo ja keď posielam teda newsletter z môjho druhého projektu, tak ten prehýder, že volá, čo tam zapnem. On je veľmi dôležitý. Nikto nečíta. Práve, že on je veľmi dôležitý, ale samozrejme záleží to od toho, aký ten e-mailový alebo akú e-mailovú aplikáciu používame, lebo všade sa to trochu ináč zobrazuje. Niekde je to viditeľnejšie, niekde menej, ale principiálne je určite ten prehýder veľmi dôležitý, lebo ak predmet napríklad povie alebo vytvorí možno pocit nejakej záhady alebo potreby, tak ten prehýder môže trošku dotvoriť tú myšlienku. Lebo je tam viac priestoru na to vysvetlenie. Čiže my to veľmi radi používame a roky sa ukazuje to ako veľmi efektívna cesta. Bez prehydrov si to už nevieme predstaviť. Hej. Tak je tam asi viacero vecí, čo sa dá teda potom optimalizovať, či už ten prehyder, alebo teda ten samotný predmet až po ten obsah. Áno. Mne sa páči aj veľmi to naviazanie vlastne na tie konverzie na webe, lebo väčšinou sa stretávame s tým, že vidím tak open rate, click-through rate a potom nič. Jasné, áno. Že možno v tej GA4 si niekto pozrie, že OK, koľko mi to vstúplo, ale to prepojenie je určite veľmi cenné. Optimalizovať sa zrejme dá, ale aj ten proces toho prihlasovania, sme sa bavili o tom double opt-ine alebo podobne. Tam sa tiež nejakým spôsobom hráte napríklad s nejakým wordingom alebo s nejakou optimalizáciou toho, že ako napríklad spraviť ten double opt-in, aby sme tam mali čo najviac tých prihlásení alebo aj priamo na tom webe to nejako zoptimalizovať. Je toto tiež niečo, čo riešite? V zásade najdôležitejšie, čo je pri odbere kontaktov, je v podstate tá hlavná message. Čiže to, čo uvidí ako prvé ten daný zákazník. A v závislosti od projektu to optimalizujeme. Sú projekty, kde napríklad vieme, že tá súťaž bude viac priechodnejšia, tak ten text a celkovú tú myšlienku nastavíme takýmto spôsobom. Sú projekty, kde napríklad sa venujeme viac tým zľavám, takže tam je to nastavené takto. A v podstate tí ľudia, keď majú určitú motiváciu, tak pre nich už potom ten double opt-in nie je taká prekážka, ktorá by ich mala ešte ďalej nejakým spôsobom motivovať k tomu, aby ten subscribe dali. Lebo oni vedia, čo chcú. Oni vedia, že chcú byť napríklad tej súťaži, alebo chcú byť napríklad alebo chcú mať tú zľavu. A prípadne pri iných projektoch chcú mať ten webinár, alebo chcú mať ten e-book, alebo chcú mať to vlákno tých e-mailov, ktoré budú dostávať. No a na základe tohto už potom ten samotný double opt-in v podstate môže byť veľmi jednoduchý. Ale samozrejme tak ako všetko sa dá urobiť aj humorne, aj zábavne, aj veselo, aj pútavo. A teda ten double opt-in tiež môže byť určitá forma, kedy ešte niečo extra môžeme povedať tomu zákazníkovi, čo sme nepovedali napríklad v tej prvej fáze pri odbernom formulári. A nestáva sa, že ten double opt-inový mail končí v spame? Že v podstate ho nedostane do schránky, tým pádom sa k nemu ani nedostane, v spame ho nenapadne hľadať a stratím toho človeka tým pádom? Na toto sú riešenia technické. Stať sa môže všetko, samozrejme, lebo nič nie je 100%, ale
minimálne aspoň 98% by to malo byť. Mhm. A to sú v podstate tie nastavenia v rámci domény, ktoré každá aplikácia má. Hej? Čiže vždycky je dôležité, aby tá e-mailingová aplikácia mala nastavené správne tie DNS záznamy pri doméne a to nastavenie v podstate zaručuje tú úspešnosť doručenia tých jednotlivých e-mailov. Lebo aj samotný double opt-in je v podstate len newsletter, ktorý sa posiela cez tú istú odosielaciu doménu ako bežné newslettere. Čiže ak double opt-in by sa nedoručil, potom je riziko, že ani bežné newslettere sa nedoručia. Čiže už tam je výstražný prst. Ale práve vďaka týmto všetkým nastaveniam dokážeme tie veci eliminovať. Poviem len možno príklad. Od 1.2. v podstate Google a Yahoo sprísňujú tak trochu tú politiku príjmania tých e-mailov, čiže bude to výrazne prísnejšie, bude sa výrazne viac kontrolovať tá kvalita tých e-mailov, ktoré sa vlastne posielajú do tých jednotlivých schránok. No a v podstate to, aby to zase bolo opäť v nejakej miere v poriadku, nám zabezpečuje záznam, ktorý niekto už, lebo nie je to žiadna novinka, ale v podstate DMARC záznam, ak sa nastaví na hostingu, tak opäť o niečo ako keby zaručuje viac to, že tú doručiteľnosť e-mailov budeme mať lepšiu alebo vyššiu. A samozrejme tam sú rôzne levely, ako vlastne tú prísnosť alebo tú kontrolu nastaviť. Tam do detailov úplne nebudem zachádzať, ale čo je ešte veľmi dôležité, od 1.2. zároveň tiež bude veľmi potrebné, aby každá e-mailová aplikácia, ktorá posiela newslettere, mala taký ten ako keby rýchly spôsob odhlásenia sa, ktorý nebude už len na tej spodnej strane e-mailu alebo spodnej časti e-mailu, ale na vrchnej. A v podstate nie priamo v newsletteri ako takom, v tom nejakom layoute, ale bude to vlastne súčasťou toho e-mailového klienta, ktorý človek používa. Hej? Čiže v podstate v rámci nejakého rozpisu tých informácií, napríklad predmet alebo popis, ten preheader, tak tam bude tiež také tlačítko, cez ktoré sa dá rýchlejším spôsobom odhlásiť z newslettera. Ale toto zabezpečujú technicky v podstate tie aplikácie a tým pádom ako to riziko, že tam človek musí si niečo sám nastaviť, je výrazne menšie. Čiže toto až tak úplne neriešime, ale je to novinka samozrejme. Ale ten DMARC záznam samozrejme treba nastaviť. Hej. Čiže v podstate tak. Sa mi to páči, že tá oblasť toho e-mail marketingu mi príde taká podobná k tej analytike v tom, že aj my sa snažíme vysvetľovať ľuďom, že tá analytika je stále taká technickejšia, hej, že kedysi ste tam capli Universal Analytics kód a všetko išlo, ale dneska už teda máme adblockery, sú tu tie cookie lišty a ďalšie predpisy, ktoré v podstate robia to, že tie dáta je ich stále menej a preto to dôležitejšie je zbierať kvalitné dáta. A vidím, že aj ten e-mail marketing ide týmto smerom, že je čím ďalej tým viac technický, hej, že není to len, že a ja mám nejaký mailový klient, hej, hoci ktorý a fičím si, ale že tuto nejaký DMARC a DNS záznamy, to podľa mňa väčšina ľudí si povie, že áno, je to taká veľmi technická vec, ktorú momentálne u nás vo firme hlavne riešim ja, lebo je to trošku také, že čo klient to úplne iný prístup, lebo čo klient iný hosting a tým pádom trošku ináč k tomu treba pristupovať. Ale samozrejme väčšina klientov má svojich programátorov, čiže zase stačí im poslať tie informácie, oni to tam zadajú a zase úplne ako nepotrebujeme tam hrať sa s kódikmi a s jedničkami a nulami. Aj samotné newslettere nepotrebujeme robiť v nejakom HTML-ku. Väčšina klientov, alebo tak, ani nie že väčšina, ale 99,9% klientov v podstate ako netlačí na to, že potrebujú HTML-kové newslettere. Samozrejme sú aj taká kategória, ale principiálne im stačí ten builder, cez ktorý dokážeme veľmi pekný dizajn vyskladať. A aj v tom dizajne v podstate je možnosť trošku možno ohýbať niektoré veci, čiže dá sa tam hrať s tými kódmi, vie to byť také technickejšie, ale nie je to úplne potrebné. V tej sambe sem tam práve cez tie kódy dokážeme trošku ovplyvniť to, ako sa zobrazuje samotný produkt, ale ináč ako všetky ostatné časti nie sú až tak potrebné, aby sa doupravovali cez nejaké to technickejšie nastavenia alebo programovanie alebo kódovanie.
Čiže áno, vie to byť aj pomerne technický segment, ten e-mail marketing, ale myslím si, že každý, kto aspoň takú tú miernejšiu alebo jednoduchšiu technickú zručnosť má, tak to dokáže zvládnuť. Mhm. Takže keby niekto toto počúva a povie si, že chce začať s nejakým e-mail marketingom, tak myslíš si, že kde by mal začať ako prvé? V podstate si musí ten človek v prvom rade zadefinovať, že aký projekt má. Hej? A na základe toho vybrať nástroj. Ak ten projekt je e-commerceový, tak určite by som odporúčal už využiť to, čo doba ponúka, teda viac tú umelú inteligenciu, ktorá vie spracovávať lepšie tie dáta. Na druhej strane ale ak daný projekt nemá produkty takéhoto charakteru, kde v podstate môžeme to považovať za ten e-commerce, tak určite pre mňa osobne najlepší nástroj na svete je MailerLite. To z viacerých dôvodov. Mám veľmi rád to, že pomerne jednoducho sa tam dajú vyskladávať tie odberné formuláre, pomerne jednoducho sa tam dá vyskladať newsletter, ale zároveň ešte popri tom vlastne sú tam landing page a websajty, ktoré sa tam dajú vyskladať. Dovolím si povedať, že menej náročnejší človek tam môže mať plnohodnotnú web stránku s blogom a s rôznymi podstránkami mimo tej hlavnej a nemusí potrebovať nič viac. Ale my to väčšinou používame skôr na tie kampane, čiže máme separátnu landing page na subdoméne napríklad typu zdava.doména a zbierame tam kontakty potom aj s podporou tých výkonových kampaní. A výhoda týchto landing page vie byť práve to, že nerozptýľujú až tak toho zákazníka. Čiže my to preto využívame, lebo keď zákazník príde na webku, vidí to, vidí tamto, vidí ten banner, vidí tú akciu, tamtú akciu, ale na tej landing page vidí len to, čo my chceme, aby videl. Hej. Nevidí tam žiadne menu, cez ktoré sa vie dostať inde. Vidí len logo, vidí hlavnú message, vidí odberný formulár, možno nejaké referencie alebo highlighty tej danej značky a tam to končí. Čiže ten nástroj je úplne ako keby skvelý. Mám rád aj Ecomail český. To som ešte ani nespomenul, že napríklad tá Samba AI je tiež český nástroj. Že my sa vlastne s majiteľom poznáme. My sme v podstate na Slovensku jediná agentúra, ktorá je ich partnerom. Vyškolili sme sa, čiže vieme čo a ako robiť v rámci toho nástroja. Ale zároveň a iné české nástroje samozrejme majú svoj význam a zmysel, čiže pre niekoho, kto začína, môže dávať význam aj Ecomail, možno aj preto, že je v češtine a že lepšie pochopí niektoré funkcionality a tak, ale tam napríklad nemajú tie landing page, čo je škoda. Mne osobne chýbajú, ja ich mám veľmi rád. Takže v podstate vo výsledku MailerLite za mňa určite jedna z tých najlepších aplikácií, ktoré môžu byť. Ja by som k tomuto možno dodala takú moju vlastnú skúsenosť, že čo by som odporúčala všetkým, ktorí začínajú s týmto niečím, je to naozaj dobre si preštudovať tie nástroje a si zadefinovať tie potreby, hej, že napríklad tie landing page, ty hovoríš, že si mi miluješ robiť, ja napríklad túto možnosť nevyužívam, lebo mám svoju web stránku, ktorá je ako vyskladaná, ako keby. Ale je to veľmi dôležité pozrieť si to a pozrieť si aj pricing a myslieť na budúcnosť, lebo potom, keď si, a hovorím z vlastnej skúsenosti, nielen zozbieram, ale vytvorím celú tú logiku, automatizácie, všetko nahádžem do jedného nástroja a potom počas zistím, že buď nerobí všetko, čo chcem, alebo je príliš drahý, tak potom to migrovať do iného nástroja je dvojnásobná robota. Takže tým som chcela povedať, že treba si dobre zadefinovať, čo od neho potrebuje, myslieť aj na budúcnosť, pozrieť si tie nástroje, lebo potom migrácia z jedného, akože nie je to nemožné, ale možno ste to sami zažili, že je to celkovo akože bolesť. My sme ale od začiatku vedeli, čo chceme, s čím chceme robiť. Najprv sme začínali s tým MailerLitom, potom sme sa vlastne spoznali na prelome 2022-2023 s chalánmi zo Samba AI. Prešli sme školením, zistili sme, že je to oveľa výhodnejšie pre ten e-commerce, lebo mali sme veľa klientov e-commerce a používali sme tam MailerLite, ale veľmi veľa času nám to bralo v podstate rozmýšľať nad tým, aké produkty dať do newsletterov, aby to fungovalo, aby to dávalo zmysel. Tam vnímame obrovské šetrenie času práve cez tú Samba AI v e-commerce. Samozrejme, zatiaľ technológie úplne neumožňujú niečo také automatizovať alebo
personalizovať v iných biznisoch, kde v podstate ten produkt alebo ten e-shop nie je. Ale verím pevne, že časom to príde. V podstate mnohí klienti majú CRM-ka, v CRM-kách majú dáta, čiže je otázka času, kedy práve aj z takýchto CRM-iek budeme vedieť vyťažiť informácie, ktoré môžu určitým spôsobom automatizovane komunikovať obsah na klienta. Manuálne sa to dá všetko pekne spracovávať aj teraz, ale v podstate verím pevne, že časom tieto veci budú stále jednoduchšie a jednoduchšie. Automatizácia je budúcnosťou aj v analytike. Tak. Vedel by si nám možno ešte popísať nejakú case study alebo nejaký príklad fakt dobre funkčnej kampane alebo kľudne aj viacej? Samozrejme tým, že sa tomu email marketingu venujeme, tak máme za sebou rôzne výsledky a úspechy, ktoré sme dosiahli u našich klientov. Tak ako som vravel, aj vďaka skupine aktívne sa teraz venujeme tomu email marketingu v podstate posledné 2 roky, ale za tie 2 roky v podstate sme dokázali desiatkam klientom pomôcť so zvýšením obratu alebo s optimalizovaním toho celkového zbierania kontaktov alebo posielania newsletterov. A tie prípadové štúdie dokážu byť rôzneho charakteru, niekde je dôležitejšia tá konverzia, niekde práve to, že naozaj efektívne zbierame nové kontakty, alebo len to, že dokážeme už vôbec len merať tie kampane, že máme tú možnosť. Ale spomeniem niekoľko segmentov, kde naozaj ako výborne to celé funguje, to kombo zbierania a kontaktov a neustáleho posielania tých newsletterov. Napríklad v segmente s výživovými doplnkami to veľmi dobre funguje. V podstate ten dôvod je pomerne jednoduchý, hlavne preto, že ten samotný produkt je extrémne opakovaný. Dá sa ho nakupovať v podstate neustále, alebo po nejakom čase. Čiže tam nám to otvára rôzne možnosti a cesty. Ale máme napríklad konkrétneho klienta, u ktorého tá databáza nebola nejak extra veľká a tým pádom sme vedeli, že aj samotná efektivita odosielaných newsletterov nemusí byť úplne hneď v prvých mesiacoch tá najvyššia alebo tá najlepšia. Tak sme v podstate zvolili stratégiu, že sme začali pomerne efektívne zbierať nové kontakty. Jedna cesta bola, že sme použili 10% zľavu na prvý nákup, čo samozrejme pomohlo, s tým, že dokonca tam máme 50% úspešnosť zo zbieraných kontaktov, čiže poviem príklad, 300 kontaktov zozbierame, 150 dokáže urobiť objednávku, čo je úplne že super. No a následne sme aj spustili vianočnú kampaň, v rámci ktorej tá myšlienka súťaže bola tá prioritná. No a cez tú súťaž sme zozbierali ďalšie stovky kontaktov, čo principiálne znamená, že keď klient mal napríklad 5000 kontaktov, tak sme za 3 mesiace spolupráce dokázali dvihnúť ich databázu o 2500 ďalších nových kontaktov, čo znamená, že o to už efektívnejší vieme byť pri posielaní bežných klasických newsletterov. No a ako sa dvíha databáza, tak sa nám dvíhajú čísla z daného projektu, takže klient je tiež spokojný a toto je podľa mňa tá cesta, tá synergia, neustále zbierať nové kontakty a v podstate tie kontakty spracovávať, či už formou bežných newsletterov alebo formou automatizácií, ako napríklad opakované nákupy, kedy tiež opäť nemusíme nad tým rozmýšľať my, že kedy vlastne ten opakovaný nákup by mohol nastať. To rieši AI, ale my v podstate len nastavíme, že 5 dní predtým, kedy by ten termín mohol nastať, pošli ten newsletter s produktmi, ktoré by mohli zaujímať daného zákazníka. To sú úplne že úžasné veci, vďaka ktorým tie výsledky máme. Iný e-shop v segmente vln, v podstate tiež má spustený e-mail marketing, rôzne procesy sme u nich spustili, či už zbieranie kontaktov, či už to automatizáciu e-mailov, bežné newslettere, výborný content a tak ďalej. A tiež sme tam dosiahli skoro 2- alebo 3-násobné zväčšenie celoročného obratu voči roku 2022. A je to hlavne preto, lebo je to opäť segment, ktorý je taký, že ťahá trošku k tomu love brandu, že stále tie vlny potrebuješ a keď ťa to baví, tak v podstate
neustále niečo také si kúpíš, nejaké drobnosti. No a celé to je len o tom vedieť sa správny čas pripomenúť tým zákazníkom, aby nevyužili niekoho iného. Takže tak. To sa mi páči, že v správny čas sa pripomenúť, aby nevyužili niekoho iného. To je, alebo ako sa hovorí, zíde z očí, zíde z mysle. Áno. Takže to sa mi páči, táto stratégia. A viem si predstaviť, že teda hlavne tá AI s tým vie veľmi efektívne pomôcť. Akože znie to ako by povedal náš kolega Marek, budúcnosť je už tu dnes, takže... Áno. No oveľa náročnejšie by bolo spracovávať také tie opakované nákupy manuálnym spôsobom. Lebo tým pádom by sme si len museli ako keby vyhodnocovať, že tento zákazník alebo táto skupina zákazníkov má záujem o túto kategóriu, tak mu im pošleme automatizáciu s CCA produktmi z tejto kategórie, ale nie je to úplne ono. Čiže my sme veľmi radi, že to AI prišlo, že sa v podstate pomerne rýchlo zaprocesovalo do toho ekosystému a je to využiteľné. A efektívne hlavne. Hej, super. A mám tu pre teba už len teda poslednú otázku, ktorú dávame, alebo budeme dávať každému. Jasné. A to je taká, že akú radu by si dal svojmu začínajúcemu ja, keď si začínal s týmto biznisom? No, záleží, či to má byť rada z pozície marketéra alebo majiteľa firmy. No vyber si, môžeš aj byť. Jasné. Tak ako v podstate, čo sa týka samotného e-mail marketingu, ja si myslím, že všetka tá cesta, cez ktorú som prešiel, bola správna a veľmi ma baví tento segment, takže v podstate som sa rozhodol správne. Takže tam by som asi žiadnu radu nedal, ale ako z pozície toho, že aj vediem agentúru, kde sa tomuto e-mail marketingu venujeme, tak si myslím, že veľmi dôležité je, aby od začiatku, ako ten biznis človek tvorí, či už takýto na e-mail marketingu alebo na hocičom inom, tak myslím si, že je fajn, ak to celé nestojí iba na ňom. Hej. Čiže ja si teraz pomerne často uvedomujem, že to delegovanie je veľmi dôležité, roboty je veľa, takže rada by znela deleguj a čo sa týka e-mail marketingu, tak poď na to ešte vo väčšom. Tak ďakujeme ti veľmi pekne, že si za nami pricestoval. S radosťou. Až z Košíc a možno sa vidíme zase niekedy na budúce. Určite budem veľmi rád. Alebo si to vymeníme. Tak, alebo. Čauko. Ahoj. Ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie tohto podcastu, či už na YouTube alebo na Spotify. V Days tvoríme veľké množstvo obsahu o analytike a biznise úplne zadarmo, takže pozrite si náš videoblog, náš blog alebo sa prihláste do nášho newslettera.